Festivalový ročník 2025 opäť prinesie oveľa silnejší vizuálny zážitok ako kedykoľvek predtým. Moje meno je Jakub Dibdiak, som stage designer tohto festivalu a dnes vám ukážem, ako sa to všetko deje. Našu hlavnú hrdinku Eilu už všetci poznáte, minulý rok sa jej podarilo nájsť náš nový svet a tento rok spoločne s ňou počas celého roka zbierame tajomné fragmenty z minulosti a dôležitou súčasťou našich fragmentov ste práve vy. Mojím cieľom bolo každého z vás dostať do tohto nášho festivalového príbehu, preto som sa rozhodol vytvoriť toto špeciálne miesto, takú bránu do tohto nášho príbehového sveta a každý z vás bude jeho súčasťou. Na Slovensku je stále veľmi ojedinelé, že by tu vznikali stage, ktoré sú custom vytvorené pre daný festival. My sme sa rozhodli s touto cestou, čo bola zároveň najväčšia výzva. Je tam niekoľko technických atribútov, ktoré je náročné splniť a to hlavne spojiť tú umeleckú dekoračnú vizuálnu časť práve s tou tvrdou technickou, s tou kopou železa, ktoré tam potrebujeme postaviť. Na tomto práve pracuje tým naozaj že odborníkov, profesionálov, ktorí počas celého roka pripravujú tento stage, aby ste ho vy dostali v tom najlepšom svetle. Elektronická scéna je veľmi špecifická práve tým, že dáva priestor vizuálnej komunikácii a to je niečo, čo mňa naozaj na tom baví. Zároveň sa môžem práve stať súčasť toho performera, ktorý stojí na pódiu. Vďaka našim skvelým technickým partnerom a dodávateľom môžeme prinášať aj skvelé technické riešenia a jedným z takýchto prvkov bude práve veľká transparentná LED obrazovka, ktorú pre vás chystáme na našom druhom stage. Niekoľko zaujímavých technických prvkov na našom hlavnom stage, ako je dekorácie, kopa laserov, veľa svetla, veľa LED-kových obrazoviek, ktoré nám dajú práve obrovské možnosti vyblázniť sa počas týchto našich dvoch nocí. Výzvou pre nás bolo aj splnenie technických podmienok pre nášho headlinera Afrojacka, ktorého nároky sú rovnaké ako pre všetky veľké festivály vo svete. Aktuálne máme za sebou niekoľko technicko-produkčných stretnutí, kde sme doľaďovali technické detaily a teraz prišiel ten čas, kedy sa naplno vrhneme do prípravy celej audiovizuálnej show. Chystáme svetelné scény, videoobsah pre live sety našich DJov, ktorý môžete na našom festivale vidieť. Aktívne komunikujeme s tanečníkmi, pripravujeme choreografie, kostýmy, tak, aby to všetko zapadlo do jedného veľkého celku. Ako ste počuli, tak naše vízie sú veľkolepé a tomu nie je inak ani tento ročník a vďaka nášmu hlavnému partnerovi Typos vám vieme priniesť tento majestátny main stage. Takisto vďaka nášmu ďalšiemu partnerovi vám vieme priniesť aj zónu Blue, ktorá bude venovaná drum and bassovému žánru. Súčasťou tejto zóny bude aj vlastne stage, ktorý je takisto nadizajnovaný vyslovene pre tento náš festival. Není to len o tom umelcovi alebo není to len o tom stage, je to o tej kombinácii všetkých aspektov, ktoré v daný moment musia spolu úplne hrať a vtedy to vytvorí ten efekt a ten zážitok, ktorý veríme, že si budete pamätať do konca života. Za našou víziou tohto festivalu sa skrýva naozaj tvrdá práca a množstvo ľudí. Ja sa osobne veľmi teším na to, kedy to celé vypukne a kedy vám to celé budeme môcť ukázať už priamo na mieste.